Chlapi, pozrite, čo mi manželka kúpila. Pre Kristove rady, takýto traktorček, trojvalček dieselový, 26 koní, 27 snemy za týmto volantíkom. To má 9 rýchlostí dopredu, hydrauliku to má, kardan vzadu. Tak keby aj vás chcela manželka prekvapiť, tak nech ide na stránku dobretraktory.sk a tam budeš vidieť celú plejádu, celú ponuku traktorčekov a čo všetko k tomu je. Tak chlapi, keby ste si to chceli pozrieť naživo, takže tu na Nadjazdova 16 Prievidzi a zoberaj manželku do takéto peknej predajne a určite si aj ona vybere niečo, aby sa jej cez zimu špíkalo, tieto reťazky nikde nezapadne a hlavne príde aj ty s ňou. Ty budeš orať. Chlapi, toto už nebudete potrebovať, ani vaša manželka. Môžete to chytiť a drbnúť susedovi do záhrady. A jedno, aj druhé. Veď vy máte takýto traktorík. Dobretraktory.sk